Milí Novozámčania, chcem vám predstaviť najväčšiu autoumývárku v Nových Zámkoch, kde si umyjete auto. Hlavne kvalitne a bez stresu. Našim zákazníkom ponúkame 8 samoobslužných boxov, z ktorých 4 slúžia na umytie podvozku a sme tu pre vás 24 hodín denne a 7 dní v týždni. U nás sa nemusíte ponáhľať. Kým Pena pracuje, máme funkciu na prerušenie programu, kedy sa vám kredit nemíňa. Kým Pena pracuje zadarmo, vy neplatíte za čas čakania. Naša autoumývárka používa hlavne obnoviteľné zdroje, ako sú fotovoltaické panely a solárne systémy, ktoré pomáhajú udržať dobrú cenu pre našich zákazníkov a sú šetrné k životnému prostrediu. Naša autoumývárka ponúka aj 6 vysávacích boxov a 1 tepovací pre svojich zákazníkov. Doprajte starostlivosť aj interiéru vášho auta. Chcem vám predstaviť náš vernostný program, ktorý slúži pre našich zákazníkov, kde si môžete dobiť kredit a využiť ho pri každom umytí. Nezabudnite nás sledovať na Facebooku a Instagrame. Tešíme sa na vás.